Na budúce zaklop, dobre? Pretože toto je moja izba. Akým právom sa dotýkaš vecí mojej matky, čo? Kto si myslíš, že si? Kto som? Som Edge Egemenová. A toto je už moja izba. Vezmi si to preč. Vezmi si zo skrine mamine veci. Lebo potrebujem uvoľniť miesto pre svoje nové šaty. Čo sa stalo? Na čo sa pozeráš? Samozrejme, už nemáš pred sebou to úbohé dievča z predmestia, ktoré môžeš strkať na zem a kopať však. Teraz máš pred sebou Edge Egemenovú. A táto izba, táto posteľ, toto zrkadlo, toto všetko je moje! Dcerka. Poď, Zlatko, poď, ideme. Ja naozaj... Nechajte nás samých, pani Fazilet.